Príjemné popoludne. Moje meno je Vasľová Mária a som teda supervizorkou klubu Ecovision. Nie som žiadna ekologická aktivistka ani nič podobné, som z katedry marketingu a tento semester je mojou úlohou spolu s niektorými z vás nájsť odpovede na otázku, ako eko podnikať. Takže v tomto semestri som nám stanovila také dva základné ciele. Prvý cieľ zmapovať ekobiznis na Slovensku. Ako isto viete, podpora environmentálneho podnikania, ekologických inovácií, udržateľných fóriem podnikania patrí medzi priority Európskej komisie a vynakladá na to každoročne veľké množstvo finančných prostriedkov. Otázne však je, ako malé a stredné podniky na Slovensku dokážu tieto financie využiť a hlavne, aký biznis model je vhodný na to, aby tieto projekty fungovali aj povedzme po skončení financovania. Čiže nie je to vždy ľahké a práve my sa budeme snažiť zistiť, ktoré biznis modely sú tie najefektívnejšie. Samozrejme na to budeme musieť komunikovať priamo s ľuďmi z praxe, čo už bude vlastne vaša úloha. No a dostávame sa teda k tomu druhému cieľu, sprostredkovať myšlienky a informácie, ktoré získate aj vašim spolužiakom a širšej verejnosti, keďže veľakrát pôjde o také informácie a také myšlienky, ktoré stojí za to propagovať ďalej. Čiže budeme organizovať rôzne eventy tuto v prostredí univerzity, prípadne aj mimo univerzity, to už bude samozrejme na vás, do akej miery budete šikovní a kreatívni. A takisto, aby tu po nás niečo ostalo, budeme spolu pripravovať takúto obdobnú, nie celkom takúto, ale podobnú infografiku, ktorá bude takisto sa niesť v duchu témy, ako eko podnikať. Dobre, čiže Ecovision nebude len o ekológii, len o životnom prostredí, ale máme tu aj iné témy, ako napríklad high-tech inovácie, etiku v podnikaní, máme tu aj nejaký startup, ktorý už funguje na Slovensku, ktorý je takisto environmentálne zameraný, zelenú architektúru a mnoho ďalších iných tém, ktoré spadajú vlastne pod udržateľný rozvoj. No a teraz sa dostávame vlastne k odpovedi na otázku, prečo sa stať súčasťou Ecovision, čo vám to prinesie, čiže okrem toho, že získate prehľad o takej oblasti obchodu a marketingu, ktorá je nielen vysoko populárna, vysoko aktuálna, ale tiež veľmi užitočná a dá sa povedať, že dodnes tak dosť málo prebadaná. Budete rozvíjať aj svoje zručnosti a schopnosti, o ktorých možno aj neviete, že ich máte. Čiže napríklad budete pracovať v tímoch, to znamená, že budete musieť vedieť efektívne komunikovať medzi sebou, aktívne počúvať a takisto komunikovať aj navonok. Ďalej budeme pracovať aj s nejakým grafickým editorom, to znamená, že budeme rozvíjať nejaké naše návrhárske, grafické, kreatívne schopnosti a zručnosti. A keďže budeme organizovať, tak budeme rozvíjať aj tieto zručnosti. Čiže budeme sa učiť, ako plánovať eventy, ako vybavovať určité veci, ako donútiť toho človeka z praxe, aby prišiel vtedy, kedy chceme a tak ďalej, ako ľudí zavolať a podobne. Okrem toho získate členstvo v študentskej organizácii Oikos Bratislava, ktorá pôsobí na Ekonomickej univerzite už nejaký ten rok, čo vám výrazne uľahčí komunikáciu v rámci univerzity. Či už pri vybavovaní nejakých povolení alebo rezervácie miestnosti, komunikáciu so študentskými parlamentmi, výlet plagátov a podobné záležitosti. No a samozrejme, tí, ktorí budú mať záujem pokračovať ďalej, nadviazať na tieto témy, budú mať možnosť dohodnúť si spoluprácu na diplomovej práci konkrétne s partnermi z praxe a samozrejme pôjde o prácu, ktorú si vy sami vyberiete a navrhnete. Dobre, takže koho hľadám? Hľadám ľudí, ktorí sú zvedaví, ktorí sú kreatívni a samozrejme nie je prekážkou, ale ani podmienkou, aby ste sa zaujímali o udržateľný rozvoj. Tuto je ešte taký krátky pozdrav od minuloročných ekomaniakov. A teda budeme to mávať štvrtky.
štvrtky od 13:30 a začíname v nepárnom týždni, čiže 27. februára by bolo prvé stretnutie a to ďalšie zase o 2 týždne a tak ďalej. Čiže tí, čo sa cítite oslovení, zapamätajte si hlavne to zelené logo, ktoré je tam asi jediné zelené na výber. Takže ďakujem za pozornosť.